Podria, samý mravec chodí potom onom, aha. Podria chodia hore. No jasné, klasicky. Proste off, ty vole. Počujem, absolútne nevidím na oči. Som unavený jak pes. Máme pred 2:00 v noci. No a my letíme na Malorku. Kocovačka hovno. Tu máme kufor, full and ready. Backpack, Žán. A mikinár, pody, tripod, telefón, beriem to všetko. Let's get it. Dobre, na ulici, kde bývam, sú všade vypnuté lampy. Asi 5 lampy. Takže mesto šetrilové. Which is crazy, ale ja úplne nevidím a musím si otvoriť auto, ktoré je tu. Americký semra. Klasická bauštela. A starých záverek. Ty koko chlapi, si úplne jebnutý všetci. Blackjack. Umeláš? Že máš rožnúť lampy. Máš lampy? Jeba na to. Peoples, sme na Malorke, zaparkovali sme na nejakom random verejnom parkovisku, ktoré je údajne zadarmo. Ošklbali nás úplne ako úplných potkanov. Nedokážem vám vlastne opísať všetko, čo sa stalo, lebo bolo toho toľko veľa, že sa to reálne nedalo ani všetko točiť a zároveň riešiť. Droplo nás lietadlo, išli sme si po bek cez celé letisko. Potom sme vlastne dobrali bag, hľadali sme car rental tú pobočku, kde sme mali vlastne auto. Pôvodne sme mali mať Volkswagen Polo 1.5 liter. Drbli nám proste MG Fitman Petr Librovský. Týpek tady píše díky za turnaj, poslední hru za 5 nebudu, turnaj byl dobrý, price byl decent pro první 3. Nevím, jestli je úplně worth hrát 5 hodin pro stovku a ta organizace ještě trošku vážně. Si dáš prdel havlis, kámo. MG Fitman, ty koko. Takže máme proste MG Fitman car, že vraj nejaké Mitsubishi, je to že vraj brand new day a je to, že 100 km to má najazdené, je to lit, ide to jak chore. Lenže jediný problém je fakt to parkovanie. Zaplatili sme za ubytko dosť raketu, s tým, že vlastne parking není included, že vraj je to príplatok 25 € na deň, čo je úplne extrém, pretože my sme si platili takto za auto, potom sme platili za auto nejaké poistenie, potom sme platili ešte nejaké full insurance, potom sme platili ešte taxu za to, že máme menej ako 25 rokov, ako to je OK, to je reasonable, ale my sme tam platili také poplatky, že crazy. Vypadá to tu takto, sme tu v strede ničoho, jungle, tam je desi proste pláž dole, tam máme hotel, zoberieme si vlastne saky, paky, čo tu všetko máme a zoberieme to na hotel a check-in je o 3:00 a je teraz, že... Takže máme tu ešte 2,5 hodiny, takže asi necháme všetko v aute a ideme sa niekde najesť a ideme asi pozrieť na pláž len tak akože na prázdno a pred 3:00 tam prídeme. Alebo ideme sa rovno teraz spýtať, či nám nemôžu urobiť early check-in, keby dopredu check-in, že potom iba prídeme a dajú nám rovno kľúče, vieš? Tak som to robil v Barcelone, som vlastne prišiel, dali mi to všetko, akože vypísal som tam, vieš, že no veď ten booking sme proste dali mi pre-check-in, tak. A dajú ti kľúče, nie? A iba... Nie, kľúče mi dajú, keď príjeme už, ale už budeme, keby check-inutí, už iba príjeme, že keby sme tu už boli. No. Tak to vlastne bude. My máme jaký výhľad, dement? Tu máme pool, crazy. Ale kámo, na to, že to je mestská pláž, starý, ona vyzerá ako si moc dobre, ty prostý. Ale všetko sa mi tu celkom vidí. Ale aj bazén, aj pičo, máme fakt peknú izbu, vyzerá to strašne clean, strašne minimalisticky, strašne mi to vidí, sú tu akože mierne nedostatky, ale to je nejaké také akože poškodené veci, ale strašne stojím ako dement. Zem je Parkety sú trochu, ale tak to asi chill. Máme pekný výhľad. Toto je naša posteľ. Sme teplí, takže budeme spať spolu. Parkety v mierne dezolátnejšom stave. Tu je youtubering zrkadlo. Máme tu nejaké takéto veci. Máme tu soap. Máme tu soap. Čo? O čom hovorila? O akom upratovaní? Že nás budú otravovať cez deň a budú nám chodiť upratovať. Takže ak nechceme jeden deň upratovanie, tak jej zarepujeme, že yo, what's up, deň dopredu, že... Free drink. A máme free drink za to, že nemusia upratovať, no? Tak každý deň nech chodí. No.
Jasné, ale počúvaj, každý deň fresh, brand new obličks. Bed sheets. Dobre, ideme si do auta po ten kufor. My sme boli v tom, že reálne tu prídeme a že sa pri-check-inneme a že sa check-in môžeme až potom, pretože keď som bol v Barcelone, tak to bolo tak, že som sa vlastne pri-check-inol a povedali mi, že moja room není ready, že ešte nie je uprataná alebo čo, tak som musel čakať. Takže tak, dobre, ideme po ten kufor, ideme sa asi osprchovať, ideme sa trošku refreshnúť a pôjdeme asi pozrieť pláž, jak to tu vyzerá. A poďme sa možno aj drbnúť do mora alebo do bazéna, určite sa budeme okúpať, lebo kámo, ja som fakt... Dneska sa ideme kúpať. Počkaj, my tu máme refrigerátor. Fridge? Ale to sa mi zdá, že je prázdne, alebo keby to bolo plné, tak čo z toho zmizne, tak sa A účtuje. tu máme drinky, ale dúfam, že nie je iba kola fráter. Jedine kola fráter! Ja som dá ako jadnú halanu, nech ma tu na ne rozbije. Najedli sme sa, ideme na hotel, jedli sme si lousousa, špagety, ebi a ideme sa kúpať. Stalo sa už niekoľko patálov predtým, než sme vlastne všetko toto boli jesť a tak. Ja som zistil, že som zabudol, alebo že som stratil AirPody a nakoniec som zistil, že som ich nechal v aute, lebo proste vypadli mi. Takže úplný výpadok v hlave. A potom sme na jedlo čakali asi pol hodinu, ty kokos, a ideme sa teraz okúpať asi najprv do bazéna a potom pôjdeme asi na pláž. A tam budeme asi do večera, pretože sme strašne unavení a chceme si odpočinúť trošku, pretože sme fakt akože ja som na nohách od už asi vyše 24 hodín, 26 hodín asi. Nespal som vôbec, všetko toto letisko, potom to auto vybavovať, potom sa tu nejako dostať, potom parkovanie tu nahľadať, lebo to tu je o hubu, normálne všetko je buď platené, alebo vyznačené, že tam proste nemôžeš parkovať. Môžeš parkovať iba v takých ohraničených bielých poliach, takže sme proste, nemáme to asi ďaleko to parkovanie, ale je to celkom patál, takže nejdeme sa ani sprchovať, lebo zbytočne, večer sa osprchujeme z toho chlóru a z tej slanej vody, no a ideme sa teda člapkať, ideme trošku do vody, lebo to je to, prečo sme tu proste prišli. Nevedieť sedieť. Boli sme v mori, boli sme v bazéne, ty kokos, úplný masakér, strašný chill. Potreboval som proste cítiť ten čistý piesok na nohách, je to úplná bomba, milujem to. Kámo, chod skočiť do vody, kámo, skoč do vody. A sa mi nechce úplne vyskakať. Chod skočiť. Skočím ti, ale... No choď ti, prasa. Nechce sa mi skákať. Chytro, kámo, už mi vyprchá mi kapacita von. Mobile. Potrebujem to aj kamočko zachytiť na tomto kamerovom systéme. Musíš to preinštalovať. Absolútne to kámo nefunguje. A všetci akože títo ľudia, ktorí pozerajú tento drbnutý vlog, tak čakajú na to, kým tento chuj, čo tu je v okulároch Prada Louis V. Collab. Prada Louis V Collab, tak čakajú na to, kedy ten človek skočí do tohto masakrálneho bazena s týmito zhnitými nohama. Jau. Poď na to, kámo. Musím najprv ešte obzrieť, čo tu deje. Poď skočiť, kámo. Mám z toho trocha stres. Už čakám, kámo, minútu 40 a ešte si neskočil. Ťahaj. Ja, to vieš, ale nacvičené. Nemusíš cvičiť, jedinú maj bombu. Výbušninu. Vybušninu? C4. Nie, to by bola lebo to na vietu nerobil bordel. Ideš? Pôjdem ale neskôr. Svinia. Vyšli sme znova z mora, tu máme takú gateu, a chodíme na pláž aj naspäť do areála hotela, to je samo Čapaty. A ideme na hotel sa osprchovať, ideme sa najesť, no a potom budem asi strihať a budeme na baráku a pozrieme si západ slnka. Total banger. Five centimeter. Slučka. Máme tu bil. Čo máme? Šampón. Akože fríčko? Zadarmo. Ľudia. Proste sedláci vo svete majú zadarmo šampón. Poďme sa posrať z Ja som toho. nebral, lebo som narátal, že ty máš. No ja mám kámo na hlavu. Ale nemáš. Ja mám na chrápu. No. Ale vidíš, to je dobre. To si asi dobre. Nie? Hej, Ideš do špáru, kamo, do večierky.
Tam zakúpiš sve. Jau. Tam je ten Šparta večierka, o ktorej sme vraveli. Proste nafúkovačky a taká špajza. Potom tam je vchod do hotela. Tu je bazén a tu je pláž. Tam sa chodíme kúpať. Len neberiem telefón do vody, lebo to nie je úplne praktické. Ísť telefón do vody, však čo si úplne. A neviem, aby som vám natočil niečo z vody. Budeme to musieť ako myslieť, aby dobre bolo. Ideme dať shower, alebo ideme sa proste nejako dokopy a... ideme sa nájsť. Asi to nechutí úplne dobre. Sejmov, čo si našiel za stravu, kámo? Trestu sa špagovať. Žere nejaký kebab alebo nejakú pizzu a poďme si ešte do Šparu kúpiť niečo na večer, nejaký snack. No a ráno... breakfast, included. Potom keď tu naprídeme, tak naplánujeme, že kam ideme zajtra, čo ideme zajtra, že jesť ľudia, čaute. Stále si načapoval prísny durum, masakálny kebab. Teta Zlata nám donesla nejaké omáčky, bomby a ja som si dobel pepperoni pizzu. Dneska nám zápas nejako nevyšiel. Vyzerá to celkom cloudy. Takže je to treska. Sme najedení, máme nakúpené, boli sme v Špáre a ideme teraz možno sa ešte prejsť vonku. Koľko som aj spálený, ale to som tu mal prvý deň. Wow, it's lit. Nič ľudia, spravíme to takto. Dneska si myslím, bolo do záberov, no a takto by som to uzavrel. Nič, dobre, utekám strihať vlog asi a možno sa poviem ešte, nepoviem sa už okúpať, lebo ne. Dobre, vidíme sa zajtra, mier.